obývák s kuchyní. Chcel by som sem zakomponovať jedáleň. Toto je nevyhovujúce, víte, je to malé. Koľko ti ste v rodine? Traja sme. Pro hudebního fajnšmekra. Je to teda o hudbe skôr ako o televízii. Áno, je to skôr o tej hudbe. Projde praktickou zmenou. Celé sa to tak otvorilo, ja si myslím, že je to oveľa príjemnejšie, že ten priestor spolu komunikuje zrazu. No, hej. Pekný. Nové bydlení Design. V nedeli v 17.50 na Joy Family.